Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel série o jazyku PHP. Témou dnešnej lekcie bude require do premennej. Script PS. Vytvorím si súbor index.php. Otáznik PHP. No a teraz najskôr si ukážeme, ako môžeme urobiť require do premennej, takže si vyžiadame z nejakého iného súboru premennú. Takže nazvem tú našu premennú žiadanka. Alebo žiadosť rovná sa. Vyžiadame si súbor, ktorý ešte nemám vytvorený. Nazvem ho 2.php. No a potom si to dám vytlačiť. Uložím to, teraz si vytvorím ten druhý súbor 2.php, otáznik PHP a tu si vytvorím premennú auta, do ktorej si uložím nejaké auta červené, dám tam aj medzeru, žlté a ešte modré. Uložím to, no a pozrieme sa, čo sa stane. Máme tu veľkú jednotku. Skadiaľ sa tá jednotka vzala? Keď chceme získať prístup k tejto premennej auta v tomto súbore index cez tú premennú žiadosť, tak musíme tie auta vrátiť. Takže dáme return auta. Uložím to, obnovím stránku a mám tu tie auta. Tá jednotka to je defaultná návratová hodnota, keď nezadáme vlastné return. No a takto môžeme nielen premennú dostať do iného súboru pod iným menom, ale môžeme dokonca to urobiť aj s triedou. Tak napríklad si vytvorím triedu auta. Tam môžem vo vnútri vytvoriť verejnú vlastnosť auta. Tie auta vrátim tú triedu, uložím to, vrátim sa do indexu, no a teraz získame späť triedu auta a musíme vytvoriť objekt v tejto triede. Takže dám objekt rovná sa nové auta. By som to mohol urobiť tak, ale ja využijem to, že máme require do premennej, takže to bude vyzerať v našom prípade takto. No a potom
môžeme zavolať alebo zistiť si hodnotu tej vlastnosti auta. Pre daný objekt. Uložím to. Obnovím stránku. A naozaj to funguje. Týmto končím túto lekciu, kde sme sa naučili require do premennej. Vždy, ak chceme s tou premennou, do ktorej niečo načítame, pracovať, musí ten súbor, z ktorého chceme niečo načítať, niečo vrácať. Môže to byť buď obyčajná premenná, a ako sme si ukázali, môže sa vrácať aj trieda.